pôsobil, radi ho vidíme a nech sa páči, je to tvoje. Milé sestry, milí bratia, dovoľte, aby som vyjadril veľkú radosť, že tu môžem byť v Žilinskom zbore, že môžem opäť vidieť vaše tváre, ale hlavne, že môžem vidieť úsmev na vašich tvárach, čo je veľmi vzácne v dnešnej dobe. A že tu môžem vidieť tváre, ktoré poznám, ale aj tváre, ktoré ešte nepoznám. A je to opäť o to väčšia radosť, pretože to ukazuje na to, že Žilina je zbor živý a že Božie slovo je mocné. A preto ďakujem Pánu Bohu za túto príležitosť. Samozrejme, Žilina má pre mňa ten taký dvojitý význam momentálne. Jednak som tu bol kazateľ, rád sa tu vraciam, rád vás vidím, rád sa s vami rozprávam. Na druhej strane teraz tu žije moja dcéra, tak sa vždy tak poteším, keď sa tu môžem napísať, lebo mám náskok k nej, aj k zaťovi, takže ich môžem pozrieť. A dneska akurát je KPM, tak pôjdem pozrieť aj Janku, aj Erika, pretože ten je tiež na KPM-ku. KPM je konferencia pre pracovníkov s mládežou a už na Slovensku je organizovaná niekoľko desaťročí, ja neviem, či už 25. alebo neviem, ktorý ročník to už je. Tu v Žiline. Má to veľkú tradíciu, stále si tu udržia veľkú kvalitu a pre všetkých, ktorí pracujú s mládežou, je to veľmi inšpiratívne. A je to medzidenominačné. Dome odborov, presne tak. Je tam vždy okolo 600 ľudí rôznych vekových kategórií. Z rôznych cirkví, áno. Aj tým je to zaujímavé a inšpiratívne, že sa vzájomne môžu obohacovať. Takže hovorím si, že Žilina by mohla mať takú protekciu. Ale najväčšiu radosť mám z toho, že spolu s vami budem môcť otvoriť Božie slovo, že budeme môcť pozdvihnúť svoj zrak k nebesiam, byť v Božej prítomnosti, že nás Božie slovo prenesie ku krížu Ježiša Krista, kde budeme môcť vidieť v plnosti ten Boží záujem o nás a to, čo Boh chce pre nás robiť v dnešnej dobe. To, aký je Pán Boh, sa premieta do toho, aká je naša viera, aký je náš život. A ja by som chcel na začiatok prečítať vyznanie o Pánu Bohu jednej biblickej postavy. Jonáš má vo svojom príbehu, vo svojej knihe, prorok Jonáš, má vo svojej knihe jedno krásne vyznanie o Pánu Bohu. Tak otvorte si písmo, otvorte si ho buď v papierovej forme, alebo v tej digitálnej. A je to v 4. kapitole príbehu Jonáša. Čiže kniha proroka Jonáša, 4. kapitola. A prorok Jonáš povedal svoje vyznanie o Pánu Bohu a to Jonášové vyznanie o Bohu znie takto. Prečítam vám ho v 2 prekladoch minimálne, ale potom by som sa vás rád opýtal na to, že keď budete načúvať tomuto vyznaniu proroka Jonáša, čo vo vás Jonášovo vyznanie, Jonášove slová robia? Akú emóciu máte, aké myšlienky, aké postoje, alebo akú skúsenosť vidíte za týmito Jonášovými slovami, ktoré budem čítať. Takže Jonáš, 4. kapitola a 2. časť 2. verša. A Jonáš tam hovorí o Pánu Bohu toto. Lebo som vedel, že ty si Boh milostivý, ľútostivý, zhovievavý a bohatý v dobrote. Ty oľutuješ pohromu. Verím, že poznáte tieto slova Jonáša. Prečítam vám ich ešte z iného prekladu. Je to preklad Slovo na cestu a tam znie toto Jonášovo vyznanie takto. Viem, že si milosrdný
a súcitný Boh. Nikdy sa nehneváš a vždy si láskavý. Než aby si niekoho potrestal, radšej si to rozmyslíš. Tak skúste. Kto prežíva pri týchto slovách Jonáša pokoj? Skúste zdvihnúť ruku, usmiať sa, pozrieť sa na mňa. Skvelé, sú tu ľudia, ktorí prežívajú pokoj. A kto majú z týchto Jonášových slov radosť? Je tu niekto, kto má radosť, že Jonáš povie, chlapi sú skvelí, vedia nádherne vyjadriť svoje emócie. Ženy, kde ste so svojimi emóciami? Nadšenie, kto je nadšený z týchto Jonášových slov? Opäť chlapi, no tak to je úžasný zbor toto, skvelé. Ženy, prejavte sa. To prežíva pri týchto Jonášových slovách prijatie, bezpečie. Že je to tak. Úžasné. Hej. Viem, že si milosrdný a súcitný Boh. Nikdy sa nehneváš a vždy si láskavý. Než aby si niekoho potrestal a radšej si to rozmyslíš. Nie je úžasné, že môžeme mať takéto vyznanie o takomto Bohu, že sa nemusíme báť tohto Boha, že môžeme mať istotu, že keď k nemu prídeme, tak vieme, ako sa zachová k nám samým. Skúsim sa ešte spýtať na trochu iné postoje. Kto pri týchto slovách prežíval rozčarovanie? Rozčarovanie z toho, že Boh je takýto. Jonáš, áno, k tomu sa hneď dostaneme, to je presne ten adresát, ale som zdavý, že aj niekto z vás prežíval z týchto slov také rozčarovanie. Zase budeme hovoriť o láske, o milosti. To už sa nedá ani počúvať. Je niekto z toho znechutený, alebo pobúrený, vystresovaný, frustrovaný? A nikto sa nehlási. Dobre. Ateisti možno. Tak, ja osobne som veľmi inšpirovaný týmto príbehom, som uchvátený tou Božou povahou, ktorá sa prejavuje jednak v tom význaní Jonáša, ale vôbec v celom tom príbehu. Pretože tento príbeh je na jednej strane jeden z najznámejších príbehov Biblii. Myslím si, že každé dieťa, ktoré tu je vpredu, ho pozná. Pretože Jonáš vo veľrybe, to je niečo, čo si každý zapamätá. A predpokladám, že tento príbeh poznajú ako deti, ktoré vyrastajú v veriacej rodine, tak aj deti, ktoré nevyrastajú vo veriacej rodine. Dokonca to nacvičujú. Áno, presne tak. Jonáš a veľryba, to je úžasný príbeh. Ale my sme už dospelí. Deti fascinuje veľryba. Ale nás, dospelých, už veľryba až tak veľmi nefascinuje. Áno, na tanieri, presne tak. Tuniak, to je úžasná vec. Ale to, čo nás má fascinovať, a verím, že nás bude fascinovať aj dnes, je Boh, ktorý je v tomto príbehu. Ktorý viedol Jonáša. Pretože tento príbeh je v prvom rade o Pánu Bohu, nie o veľrybe. A preto je aj tento príbeh v Biblii. Potrebujeme sa zamerať na Pána Boha, na Jonáša a jeho rozčarovanie z Boha, ale nie na tú veľrybu. Ešte možno malá odbočka. Áno, je to príbeh, ktorý je veľmi známy, dokonca a tým, že ho poznajú deti, že sa rozpráva od malička, tak pre niekoho to môže byť už taký rozprávkový príbeh. Alebo odborne sa povie, že to je mýtus. Že veci sú tam také dovymýšľané, tá veľryba. Dobre, Jonáš možno bol niekedy, pravdepodobne, ale tá veľryba, no tak niekto si ju tam domyslel, aby to bolo zaujímavejšie. Alebo legenda dokonca. Ale ak je tento príbeh mýtus, ak je tento príbeh vymyslený, no tak potom tento príbeh je o vymyslenom Bohu, ktorý v podstate ani neexistuje. Ale ja som presvedčený, že tu nie sme preto, že veríme vo vymysleného Boha. A ja tu tiež nehovorím preto, že som uveril v nejakého vymysleného Boha. Sme tu preto, lebo veríme v živého Boha. Boha, ktorý stvoril tento svet a nemá problém stvoriť alebo riadiť aj tú veľrybu tak, ako potrebuje, aby niečo v živote naučil Jonáša a
ale aj nás samých. Naozaj, tento príbeh nie je vymyslený, nie je mýtus, nie je legenda. A áno, je o Jonášovi, je o jeho rozčarovaní z Boha, je aj o Jonášovi vo veľrybe, ale hlavne je o neuveriteľnom a fantastickom Bohu, ktorý myslí nielen na tých pohanov v Nínive, ale aj na toho Jonáša. A my môžeme tak mať istotu, že ten všemohúci Boh nevidí pred sebou len tú veľkú zemegulu s miliardami ľudí, ktorých chce zachrániť a pre ktorých zomrel Pán Ježiš Kristus, ale vidí aj mňa osobne. Ku mne sa skláňa a vedie ma v mojom živote. Aj vtedy, keď som z neho rozčarovaný, pretože nerobí presne to, čo ja chcem. A preto bol aj Jonáš taký rozčarovaný. Ale musíme si povedať na začiatok, že Jonáš, keď počul ten Boží hlas, že chod do Ninive, tak Jonáš bol taký plný dobrých úmyslov. Viete odhadnúť ten dobrý úmysel, čo mal Jonáš, keď počul, že chod do Ninive a on išiel do Taršíša? Čo bol ten dobrý Jonášov úmysel? Že nepočúval Boha? Aký dobrý úmysel mal, keď bol neposlušný? Tak, presne tak. Čiže jeho dobrý úmysel bol, že on chcel chrániť svoj národ. On chce chrániť svoj národ pred nepriateľmi. Preto uteká do Taršíša a nejde do Ninive. Chce ochrániť svoj ľud pred nepriateľom. Pretože Ninivčania sú Asýrčania a Asýrčania sú odveky nepriatelia Izraela, ktorí Izraelu neustále v dejinách škodili. I keď Jonáš akurát žije v období, kedy Asýria je oslabená a neohrozuje Izrael. Práve naopak, Izrael je na určitom vzostupe. Už niekoľko rokov predtým, ako Jonáš žil, alebo počas jeho života a ešte aj po ňom, minimálne 20-30 rokov, Asýria nie je ohrozením pre Izrael. Ale napriek tomu, pre neho sú to nepriatelia, jeho ľudu. A tak o nich uteká čo najďalej, aby chránil svoj národ. Čiže na jednej strane je Jonáš plný dobrých úmyslov, ale zároveň je aj plný predsudkov. Akých predsudkov? No, má, myslím, že národnostné predsudky. Ako dnes voláme ľudí, ktorí majú národnostné predsudky. Ja som si povedal, že nacionalista, ale môže byť, áno, xenofób. Náboženské predsudky. Ja neviem, dnes sa má také to minus znamienko fundamentalista náboženský. Rasové predsudky, pretože nechce pomôcť niekomu inému. Má v sebe taký ten rasizmus, nejaké tie generačné predsudky, žije v tej svojej obmedzenej, uzavretej bubline. A ešte použijem jedno cudzie slovo na Jonáša, šovinista. To znamená, že sa z vrchu, že sa povyšuje nad ostatných. Že si myslí, že on a jeho národ sú viac než tí ostatní. Čiže Jonáš odchádza do Taršíša a je ochotný urobiť všetko preto, aby sa nedostal do Ninive. Je ochotný dokonca obetovať aj svoj vlastný život za svoj národ. Tak ďaleko je ochotný zájsť. Ako to môžeme vedieť, že bol ochotný zomrieť? Čo myslíte, prečo spí na tej lodi, keď už sa dostane do Taršíša, nasadne na loď vypláva a príde búrka a on spí? No lebo tomu dáva pokoj do duše. Je búrka. Wow, skvelé. Čím väčšia búrka, tým skôr loď stroskotá a tým skôr sa utopím. A nedostanem sa do Ninive. Je s tým úplne vyrovnaný a je v pohode. Keď konečne námorníci ho zobudia a prídu na to, že on je nejaký čudný, lebo pokojne spí, zistia, že príčinou tej búrky je on a on im povie, hoďte ma do mora, s ľahkosťou povie, hoďte ma do mora a bude po problémoch. Prečo to povie s takou ľahkosťou? Pretože vie, že keď ho hodia do mora, utopí sa a nedostane sa do Ninive. On chce ísť až tak ďaleko, že chce obetovať svoj život pre svoj ľud. Ale Pán Boh nechce túto jeho obeť. Nechce jeho život. I keď je
Jonáš robí všetko, čo sa dá, aby o život prišiel. Pán Boh má inú obeť. Lepšiu obeť. Má tu prísť niekto iný, kto sa má obetovať pre Boží ľud. Nie je to Jonáš. Je to niekto iný. Je to Ježiš Kristus, ktorý nakoniec prišiel a obetoval sa nielen pre izraelský národ, ale obetoval sa pre každého človeka. Obetoval sa pre mňa, pre teba, pre každého jednoho z nás. Aby nás zachránil, aby nás očistil, aby nás zbavil našich predsudkov, ale i tých dobrých úmyslov, ktoré nám bránia Pánu Bohu slúžiť. Aby nám ukázal tú Božiu cestu do Božieho kráľovstva. Aby nám ukázal tú krásu Božieho charakteru. Krásu Boha, ktorého môžeme nasledovať. Preto Jonáš, keď skončí vo veľrybe, tak sa modlí. Ale dôvod jeho modlitby je, po chvíľke si uvedomí, že v tej veľrybe nezomrie. Tak sa modlí, aby z tej veľryby vyšiel. Koho by bavilo byť 3 dní bez Wi-Fi? Nikoho. Čo tým chcem povedať? Mnohokrát aj otázka je, ako je to s našimi obeťami? Ako je to s našimi obeťami? Čo my považujeme za tú obeť Pánu Bohu? A je to obeť podľa Božej vôle alebo podľa tej našej vôle? My chlapi to máme tak prehodené trochu. Povieme si, ja žijem a obetujem sa pre rodinu. A teraz čo robím? No robím od rána do večera, aby som zabezpečil svoju rodinu. Až rodina nepozná, kto je jej otec, manželka nepozná, kto je jej manžel. Otázka je, že či je to tá obeť, ktorú Boh odo mňa žiada. A niekto si môže povedať, že budem sa obetovať pre cirkev. Napríklad tým, že chcem spoznať alebo chcem vedieť všetko, čo sa má udiať v tej poslednej dobe pred príchodom Ježiša Krista, tak budem počúvať všetky prednášky, všetky kázania, ktoré sú na tému druhého príchodu Pána Ježiša Krista. Ale nakoniec počúvam toho toľko, že mi nezostane žiaden priestor a čas na ľudí. A na to, aby som, alebo rodinu, a na to, aby som mohol o Pánu Bohu hovoriť. Aby som mohol hovoriť o tom Pánu Bohu, ktorý sa sklonil k tomu Jonášovi. Pretože Boh i napriek Jonášovým predsudkom, emóciám, postojom a drzosti to s Jonášom nevzdá. Ale ďalej ho vedie. A chce zachrániť aj Jonáša, aj to celé mesto Ninive. Inak Pán Boh to nemal veľmi ľahké s Jonášom, lebo okrem toho, čo sme si už povedali, že Jonáš má svoju predstavu o obeti a má svoje predsudky, má takéto svoje rozčarovanie z Pána Boha, že ešte furt žije a už je skoro pred tým mestom Ninive, tak je ešte aj drzý. Uvedomili ste si tú Jonášovú drzosť? Jonáš to pokladal za veľmi zlé a nahneval sa, že Pán Boh nezničil Ninive. To je 4. kapitola, 1. verš. A potom sa modlil k Hospodinovi, nahneval sa a modlí sa. Hospodin, či som to nepovedal, kým som ešte bol vo svojej krajine? Preto som chcel predtým ujsť do Taršiša. Na čo som sa sem trepal, keď aj tak to mesto nezničíš? A potom Pán Boh, a potom ešte hovorí Pánu Bohu, vezmi mi život, lebo pre mňa je lepšie zomrieť, ako žiť. A táto situácia sa zopakuje za chvíľku, keď Pán Boh vedľa neho nechá vyrásť ten krík, z ktorého sa teší, on už je hore, na tej hore, na tom kopci, aby videl, čo sa stane s mestom. Vyrastie ten krík, z toho sa teší, ten krík na druhý deň vyschne, svieti slnko, fúka horúci vietor, Jonášovi je zle, slnko praží Jonášovi na hlavu, takže omdlieval a prijal si zomrieť a povedal, lepšie mi je zomrieť, ako žiť. A Pán Boh sa ho opäť pýta, či si sa právom rozhneval na ten kríček. A on odpovedal,
Keď predtým to nepovedal, tak teraz to povedal. Právom som sa rozhneval. Až na smrť som sa rozhneval. A nevyhovoríš mi, že sa nemám hnevať. A Boh i napriek jeho predsudkom, emóciám, prejavom, postojom, drze odpovedi neustále s ním pracuje. Neustále je pri ňom. Keď som začínal ako kazateľ, tak kazateľom, ktorý ma viedol v tých prvých krokoch, aj prvých mesiacoch a rokoch mojej kazateľskej služby bol brat Samuel Ondrušek. No a aby som mohol porásť vo svojej službe, tak občas mi dával nejaké úlohy alebo nejaké výzvy alebo nejaké otázky, nad ktorými som sa mal pozastaviť a popremýšľať. A tak jedna z jeho úloh bola, že nech mu ukážem moju prípravu na kázanie. Tak dobre, tak som mu doniesol a bola to A4, husto popísaná od hora až dole, 10 písmo, New Times Roman, jednoduché riadkovanie, bez medzier, bez odstavcov. A brat Samuel na to hľadí a hovorí, ale veď v tom sa nikto nemôže vyznať. Na čo som odpovedal? Ako to, že nie? Ja sa vyznám, nie je žiaden problém. Odpovedal som s takým kľudom Angličana. Iná jeho otázka bola, že nemohol by si nosiť niečo iné, čo sa viac hodí ku kazateľovi? Vtedy som nosil takú riflovú bundu a už teraz sa nepamätám, či som ju tak kúpil, alebo to bolo tým nosením, ale občas mala na sebe také dierky a také strapce z nej viseli, hej, ako izraelskému veľkňazovi z rúcha. A tak, hej, Samino sa pýta, že či by som nemohol nosiť niečo iné ako tú otrhanú riflovú bundu. Moja odpoveď? Nemohol. Je to výraz mojej osobnosti. A keď sme na to tak spomínali, tak na reči by som svojmu mladšiemu ja strelil pár faciek. Ale potom sa stalo, že mali sme mať v zbore večeru pánovú. Samuel mal vysluhovať aj chlebík, aj kalích a ja som mal mať kázanie. A tak som sa pripravoval na to kázanie. A v stredu som začal a ani myšlienka ešte neprišla. Tak si len príde štvrtok a príde to. Prišiel štvrtok, ani ťuk. Prišiel piatok, ani ťuk, ani myšlienka. Piatok večer, nič. Piatok noc, nič. A tak volám bratovi Samuelovi sobotu ráno, že nemám kázanie, či by mohol kázať. A on povedal, že áno, že bude kázať. Bez slova. Nič mi nevyčítal, nemal nejaké špeciálne kázanie pre mňa. A toto sú momenty, ktoré rozhodujú. Ja som ostal kazateľom a ani som nepremýšľal, že by som mal ísť robiť niečo iné. Pretože tento prístup bol pre mňa veľmi inšpiratívny. Ak máte niekoho, kto vám vyjadrí svoju podporu, kto stojí pri vás, kto vás sprevádza, o koho sa môžete oprieť, to je niečo, čo je veľmi inšpiratívne. A ako ľudia potrebujeme prežívať takýto prístup. A Boh je takýto. Boh stojí pri Jonášovi, vedie ho i napriek tomu, aký je drzý. A pomáha mu posunúť sa od jeho predsudkov k tomu, aby sa stal z neho trochu iný človek. Každého z nás poteší, keď má vedľa seba takého človeka. Alebo keď takého človeka nájde v spoločenstve veriacich. Ale ešte väčšie potešenie môžeme mať z toho, ak sme takýmito ľuďmi. Ak dokážeme byť niekomu podporou, oporou, či prejsť s ním kus jeho životnej cesty. A keď to robíme, iba odrážame veľkosť Božej povahy. Odrážame veľkosť Boha, v ktorého veríme. Ešte jedna vec, ktorá v tom príbehu Jonášovom
sa objavuje. Pýtal som sa vás na začiatku na rôzne emócie alebo prežívanie toho, čo Jonáš vyznal o Pánu Bohu. Bola tam tá radosť, bola tam to nadšenie, ale aj možno nejaké to rozčarovanie či frustrácia. A vidím, že Jonáš je celý čas rozčarovaný, pretože Boh naozaj nerobí to, čo on chce. Ale nie je tam jeden postoj alebo jedna emócia. Všimli ste si, že Jonáš za celý ten čas, čo sa mu všetko deje, od toho, že Boh sa mu ozve, príde búrka, veľryba, ten ricinovník, on z ničoho nie je prekvapený. Zachytili ste tam nejaké Jonášovo prekvapenie? Skúste si predstaviť, že by ku mne, k tebe Boh prehovoril a povedal by ti, čo máš urobiť. Čo by to s nami spravilo? Boli by sme prekvapení a nadšení a minimálne mesiac by sme o tom každému rozprávali. A na sobotnej škole, dokonca aj keď nekážeme, začali by sme kázať, pretože to by bolo tak silné, že by sme to nemohli nechať v sebe. Jonáš, on z toho nie je prekvapený. Jeho to ešte tak akože vyrušuje. A nech už sa mu stalo čokoľvek, či už sa mu Pán Boh ozval, či už tam bola tá búrka, či už tam bola tá veľryba, ten krík, ani raz, že by bol prekvapený. Pretože Jonáš i napriek všetkému, on žije v Božej prítomnosti. Jonáš berie ako samozrejmosť, že jeho život sa odohráva v Božej bezprostrednej blízkosti. On počíta s Bohom vo svojom živote na každom kroku. Skúsim to ilustrovať jedným obrazom, krátkym príbehom, ktorý napísal Anthony de Mello. A on to vyjadril týmto spôsobom, že jedna malá rybka, ktorá plávala v oceáne, ide za väčšou, múdrejšou a staršou, aby sa jej opýtala na radu. A tak dojde k nej a hovorí, prepáčte mi, hovorí tá malá morská rybka, vy ste staršia a skúsenejšia ako ja, zaiste mi budete vedieť pomôcť. Povedzte mi prosím, kde môžem nájsť to, čo sa nazýva oceán. Všade som to hľadala, ale bezvýsledne. Tak tá väčšia, staršia rybka tak mrka tými očami, či dobre počuje a či to tá malá myslí vážne, potom zistí, že áno, tak hovorí, ale veď oceán je miesto, kde teraz plávaš. Toto, povie tá malá rybka. Ale veď toto je predsa iba voda, ja hľadám oceán. Odvetila rozčarovaná malá ryba a odplávala hľadať oceán niekde inde. Rozumiete? Jednoduché poučenie. Hej. Pre tú rybku nie je čo hľadať. Musíš iba otvoriť oči a hľadieť. A Jonáš je taký človek. On má otvorené oči a hľadí a vidí. On nepochybuje, že je obklopený Božou prítomnosťou vo svojom živote. Preto nie je z ničoho prekvapený. Áno, je frustrovaný a rozčarovaný z toho Božieho konania, ale to sme občas aj my, pretože Boh nikdy nekoná tak, ako my chceme, ako si my predstavujeme. Prežívame takisto obdobia rozčarovania z Pána Boha. Ale to nevadí. To kľúčové, to dôležité je, aby sme mali otvorené oči a nepochybovali o tom, že sme obklopení Božou prítomnosťou. Že Boh je súčasťou môjho života, že ma sprevádza a že vedie moje kroky. Aj keď nie som ideálny, tak je to on, ktorý ma formuje, premieňa. Myslíte si, že Jonášove slova presvedčili Ninivčanov, aby činili pokánie? Čo im povedal Jonáš? Ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. Čo je to za evangelizačné kázanie? To je vyhrážka. To je, ako by ste niekomu dali revolver k hlave. Ešte 40 dní a Ninive bude rozvrátené. A ešte
nechcem pochybovať, ale netuším, jak on to hovoril, keď on chcel, aby Ninive bolo zničené a už keď tam teda musel ísť, tak vôbec či to povedal nahlas a kde to hovoril a komu to hovoril. Či to nešepkal a keď sa ho spýtali, čo to hovoríš, čo to znamená, daj pokoj, mal si počúvať. A potom vybehne hore, aby mal panoramatický výhľad na to, ako mesto bude zničené. Ale i napriek tomu, tí Ninivčania niečo z toho zachytili. A určite to nebolo iba v slovách, ale bolo to v tom, že Jonáš neprichádza sám, ale že sám predstavuje tú Božiu prítomnosť v jeho živote. S Jonášom tam prichádza Pán Boh. Ľudia dnes hľadajú a chcú byť pri niekom, kto žije v Božej blízkosti. Ľudia dnes potrebujú prísť a byť. Byť s niekým, kto nepochybuje, že žije v Božej blízkosti. Pretože dnes sme zameraní na výkon, ambície, ciele, plány, na dosahovanie čohosi, byť dokonalý, alebo neviem aký, rešpektovaný. To stojí neskutočne veľa síl. Ale to, čo prináša tú pravú hodnotu, ten pravý pokoj do života je to, ak nájdeme niekoho, u koho sa môžeme pristaviť a mať istotu, že to je človek, ktorý prežíva Božiu prítomnosť vo svojom živote. To sú ľudia, ktorí sú veľmi inšpiratívni. Pretože žijú v blízkosti Boha, ktorý inšpiruje. Žijú v blízkosti Boha, ktorý je Bohom milosti, záujmu, lásky, nových šancí, nových príležitostí. A to je to, čo máme spoločne s Jonášom. Dnes sme tu práve preto, že neveríme vo vymysleného Boha, ale veríme v Boha, ktorý je živý a ktorý sa sklonil nielen k celému ľudstvu prostredníctvom Ježiša Krista a jeho obete, ale ku každému jednému z nás. Ale zároveň je to Boh, ktorý je súčasťou nášho života. A my môžeme žiť v jeho blízkosti. A vôbec o tom nemusíme pochybovať. Jonáš v preklade znamená holubica. Holubica je dodnes nielen znak mieru, ale symbol nádeje. Keď už v dobe Noého priniesla tá holubica tú zelenú ratolesť, tak to bola nádej. A každý z nás, pretože veríme v tohto živého Boha, môže priniesť nádej do života niekoho iného. Môžeme byť ľuďmi, ktorí sú oporou, inšpiráciou pre tých druhých. K tomu sme pozvaní aj prostredníctvom príbehu proroka Jonáša. Pretože veríme v Boha, ktorý je milosrdný a súcitný. Nikdy sa nehnevá a vždy je láskavý. A než aby niekoho potrestal, radšej si to rozmyslí. Amen.